niečo hovorí, že čo by mal urobiť, aby to bolo všetko v poriadku, to má byť. Tak to tak je. To je sila. No. Ivan Vyzunka, viete, ja som chodil pre médiá, však ako poviem na Rovniček, Ivan Lexa, to dosť nakontroval v jeho prípade, aby som bol akože aktívny a aj v iných prípadoch a viem, že od advokátov som potom počul, že oni jednoducho vidia v podstate, čo sa dialo, jak tí komentujúci do mňa útočili, ľudia na mňa útočili, aj tie verejné diskusie a nemá na to každý povahu byť na to nenávidený. No takže tak si radím na to človek, ja predsa môžem posadiť do týmu advokátov, koho chcem. Mám tým advokátov a nájdem si nejakého obhajcu, napríklad, ja nehovorím, že ja by som asi ťažko bol, vedel by som aj nejakých elementárnych veciach, hlavne odborne niečo poradiť, ale úloha advokáta takéhoto, ktorý je na mediálne úlohy, je pracovať s tými médiami. Ja si myslím, že počas toho dňa, čo som tam bol, oni mohli dať verejnosti 3 informácie, ktoré by tú záväzku rozjebali, jak aj mačeta. A neurobili to. Neurobili to.